Bežigrad. Jeden z najkrajších častí našej bielej Ľubľany. Pred prvou svetovou vojnou tu ešte nebol, ale už pred rokom 1500 stála popri Dunajskej ceste svätyňa svätého Krištofa. Kostolík s oltárnym vyobrazením, ktoré je dielom barokového maliara Antona Cebeja, sa stal v roku 1779 cintorínskou kaplnkou. Okolo nej vznikol centrálny ľubľanský cintorín, ktorý sa rozprestieral od dnešnej Dunajskej cesty až po Zupančičovú jamu. V roku 1906 cintorín zrušili, ale jeho východnú časť v rokoch 1937 až 1938 zmenili na pamätný park významných Slovincov a pomenovali ho Nauje. V roku 1918 sa začali u svätého Krištofa slúžiť pravidelné nedeľné omše. Keď sa v roku 1928 ku kostolíku nasťahoval františkánsky páter Kazimír Zakrajšek, ktorý sa vrátil zo Spojených štátov amerických, cirkevný život dostal nový impuls. Popri pastorálnej činnosti začali v roku 1933 stavať nový kostol, ktorý architekt Jože Pličnik pristavil ku kostolíku svätého Krištofa. Ľubľanská diecéza 1. januára 1934 zriadila farnosť Ľubľana Bežigrad. Nový kostol svätého Cyrila a Metoda posvetil biskup dr. Gregory Rožman 1. júla 1934. Architekt Plečnik si predstavoval, že bude tento kostol len dočasná stavba, ktorú bude možné neskôr zmeniť na sálu. Plánoval totiž postaviť novú, veľkolepú budovu Chrám slávy, kostol, ktorý mal byť monumentom slovinského národného a náboženského vedomia. Myšlienka zanikla, keď sa ľubľanská diecéza rozhodla, že na mieste bývalého cintorína postaví Baragov seminár. Začiatkom druhej svetovej vojny sa ukončilo tvorivé obdobie Kazimíra Zakrajška. Ako farár ho vystriedal páter Gabriel Planinšek a po konci vojny páter Stanislav Maria Aliančič. Najťažšie obdobie pre farnosť začalo v čase farára pátra Kryzológa Zajca. Komunistická vláda vydala 25. februára 1954 rozhodnutie o stavbe výstaviska Gospodársko-restavišče, kvôli ktorému mali zbúrať obidva kostoly. Vďaka farníkom, ktorí dúfali, že sa tak nestane, postavili v máji 1956 podľa Plečnikovho architektonického návrhu hlavný oltár s ukrižovaným a vyobrazeniami svätého Cyrila a Metoda, dielami majliarov Izidora Moleho a Leona Koporca. Došlo však k čiernemu scenáru. U 8. decembra 1957 slúžili v Plečnikovom kostole svätú omšu naposledy. Potom kostol začali búrať a materiál odvážať na nové miesto medzi Vodovodnou cestou a Kuzmičevou ulicou, kde bol na štátne náklady pod vedením Plečnikovho učňa architekta Antona Bitenca znovu postavený kostol svätého Cyrila a Metoda. Posledná svätá omša v kostolíku svätého Krištofa bola 16. januára 1958.
V nasledujúcom týždni kostolík odstrelili a celkom zbúrali. Dnes mnohí ani netušia, že na mieste, kde sa v súčasnosti nachádza pavilón Jurček, stáli dva kostoly. Svätého Krištofa a kostol svätého Cyrila a Metoda. Farníci horlivo spolupracovali pri stavbe nového kostola, ktorý 16. novembra 1958 posvetil ľubľanský biskup Anton Vouk. Vyčerpaného pátra krizológa v roku 1959 vystriedal páter doktor Roman Tominec, ktorý do farnosti vniesol novú pastorálnu dynamiku. Postaral sa o úpravu okolia kostola a v roku 1966 postavil novú zvonicu s triedami na výuku náboženstva. To bol architektonický návrh Antona Bitenca, ktorý tak spojil Plečnikovú myšlienku s modernou architektúrou. Hoci je kostol svätého Cyrila a Metoda skrytý a na prvý pohľad takmer nerozoznateľný od pôvodného, v súčasnosti sa nachádza na pokojnejšom mieste. Tento nádherný Plečnikov kostol je ešte stále srdcom farnosti Bežigrad.